Nechod na vysokú školu Rómov aj tak zamestnajú len za pásom. Takýmito slovami začal jedno z prvých videí na TikToku, kde má vyše 100 000 followerov. Otvára rôzne témy a okrem toho, že nakrúca videá, pracuje ako projektový inžinier. Tomáš Čičo. Ahoj, vítaj u nás. Ďakujem za pozvanie. Tomáš, tak na TikToku máš vyše 100 000 followerov. Považuješ sa za influencera? Ďalšia otázka? Považuješ alebo nepovažuješ? Ovplyvňovateľ, áno, po slovensky. Myslím si, že ešte nie. Aké správanie známych influencerov ti prekáža? Takto, by som povedal, zviditeľniť sa môžeš veľmi jednoducho v dnešnom svete, ale je to na tebe, že akým spôsobom to spravíš. Ja mám určité, by som povedal, normy, ktoré dodržiavam, interné svoje. A každý sa radí podľa toho, že čo to spraví, je pre neho OK alebo nie. Takže nikoho nekritizujem, moje videá nie sú takého charakteru, že by som hocikoho kritizoval, ja sa sústredujem len na seba. Akými normami sa riadiš? Sloboda. To znamená, pokiaľ robím niečo, ktoré neubližuje nikomu, tak som spokojný. Čiže mám svoju slobodu a môj partner má tiež svoj priestor a svoju slobodu. Tak by to nemalo byť len na internete, ale aj v bežnom živote. Ľudia s vyšším počtom followerov sú často stredobodom pozornosti. Spoznávajú ťa ľudia na ulici, chcú sa s tebou fotiť? Určite áno, je to veľmi pekné a príjemné. Naposledy sa mi to stalo hodinu pred týmto natáčaním, keď som si sadol na kávu. A čašník na konci, keď mi priniesol účet, že Tomáš, držím ti palce na TikToku. A to sa mi stáva bežne. Aká bola tvoja reakcia? Zasmial som sa. Ja som už tušil od začiatku, že ma poznal, lebo sa na mňa usmieval. Bol taký príjemný. Hej. Že ľudia sú ku mne milí, som povedal. A ja sa chcel s tebou odfotiť? Nie. V tomto prípade nie. Užívaš si pozornosť? Nikdy som nebol taký chlapec, ktorý sedel v kúte, takže mám rád pozornosť, ale máme svoje hranice, že odtiaľ potiaľ. Sleduje ťa mnoho mladých ľudí, aj napriek tomu, že máš nejaké hranice. Uverejnil si už niekedy nejaké video, ktoré si s odstupom času oľutoval? Určite robím chyby aj ja a tým, že moje videá vznikajú spontánne, tak možno v tej eufórii, alebo si myslím, že to je správna chvíľa na zverejnenie takého videa, som spravil možno takú chybu, že som to zverejnil. Sú aj také videá, ktoré som už aj stiahol. Ako nejde mi to, a boli také videá, ktoré mali vysokú sledovanosť, lenže napríklad komentáry tam vznikli, by som povedal, že také nenávistné komentáry, ale nie voči mne, ale medzi sebou. A ja som si povedal, že nebudem podporovať šírenie nenávisti. Takže takéto videá som stiahol. Môžeme aj konkretizovať, o čo išlo? Je to hrozné, ale v tých komentároch aj tá mládež, a vlastne je to aj nie chyba, to je kultúra možno, dokážu sa pohádať na hocičom. To, že niekto povie, že pije 3,14 a druhý napísal, že to je 3,1, tak vedia sa pohádať až do krvi, som povedal. A ja vlastne som vymazával aj vlastných followerov, ktorí robili zlé ostatným. Takže sú nejaké hranice, ale už tí, ktorí ma poznajú vyššie roka, čo natáčam, tým, čím viac dávam tie videá, tým menej takýchto hejtov by som povedal. Ani voči mojej osobe, ale všeobecne. Oni už vedia, že u mňa nemajú čo hľadať, lebo to je iný priestor. Okrem toho, že si odstránil niektoré posty, okrem toho, že si odstránil niektorých tvojich followerov, snažíš sa nejakým spôsobom zapojiť aj do tej diskusie, keď sa tam kopia nenávistné komentáre? Tomto im dávam akože slobodu. Nechcem sa do toho zapájať, to je začarovaný kruh. Niekedy, by som takto povedal, že príde, keď na moju osobu príde nejaký hejt, na to väčšinou odpovedám prostredníctvom videa. A mám takú skúsenosť, že vždy, keď som spravil také video, tak ten komentár zmizol.
Tak to je, tá anonymita dáva ľuďom, som povedal, že silu a odvahu napísať aj to, čo by nechcel napísať. Ale moje reakcie vždy boli, by som povedal, že nečakané z tej druhej strany, lebo na nenávisť nikdy u mňa nemôžeme odpovedať nenávisťou. To som natočil aj video napríklad na ten prípad, čo sa stalo pri Bratislave tej mladej, ktorú šikanovali. Uh-huh. A TikTok sa zbláznil, by som povedal. A začali šikanovať vlastne tú osobu, ktorá šikanovala tú malú. Takže na šikanovanie sme odpovedali tak, že šikanovali sme ďalšiu osobu. Tiež som tam spravil video, že to je, nie je to nesprávne, nie je to morálne a tak. S akými reakciami si sa tam stretol? Tam som bol prekvapený, že niektorí influenceri, by som povedal, že od ktorých by som nečakal, využili aj takúto príležitosť, aby sa zviditeľnili. V týchto príležitostiach by som povedal, že tí, ktorí už majú viac sledovateľov, by mali ísť vzorom a nepodporovať šírenie hejtov a nenávisť a podobne. Mali by využívať pravdepodobne ten vplyv na prospešné veci. Ako ale vnímajú tvoje videá, tvoji zamestnávateľi a sledujú tvoj TikTok aj oni? Niektorí kolegovia ma sledujú, áno. Ale jedna taká pozitívna situácia sa stala, čo som nečakal, lebo my sme veľký podnik, kde pracujem. A jeden manažér zastavil sa u mňa na obede a že jeho syn ukazoval nejaké video, kde som rozprával o maturite a že Tomáš, ty si celebrita. A že vidie, ale že páčilo sa mi tvoje video, že musím sa s tebou odfotiť, ukázať svojmu synovi, že ma pozná. Že neveril, že ma pozná. A to bolo také, aby som povedal, že ja som moderný človek a máme v robote rôznych ľudí, samozrejme, ale je to, by som povedal tak, že v mojom okruhu ľudí, ktorými sa poznám, vedia o tom, niektoré vedia, ale nedajú mi to najavo. Ale to je pohode. Vieš si predstaviť, že by si sa živil len TikTokom? Takto. By som povedal, že primárne nie je môjim cieľom zarábať. Preto odo mňa si nevidela žiadne videá, kde by som robil reklamy, ale dostávam nejaké ponuky od e-shopov. Všetky som odmietol, pretože na moju otázku, že akým prínosom by bol ten produkt, už ani neprišla odpoveď. A nechcem ani robiť reklamu na niečo, čo by som sám nekúpil. A ďalšia vec, že odo mňa nemôžeš čakať ani, že by som vytvoril nejaký, ako sa to hovorí, merch. A budem tlačiť teraz trička s nejakým nápisom len preto, aby niekto v skrini mal moje trička a potom končili v koše a tým by som generoval odpad. To je... Takže rozmýšľaš aj ekologicky. Mám už svoj vek, by som povedal, mám 32, keby som možno mal 16, môj TikTok by vyzeral úplne inak. Ako? Tak tie... Hlavne moje videá sú zamerané na tom, čo som prežil v tých časoch, keď som mal 16 rokov. Keby som mal 16, by som to nevedel takto s odstupom času na to pozerať. A preto som si vybral aj tento spôsob komunikácie s týmto touto generáciou mládežou cez príbehy, lebo nie je jednoduché ich osloviť a získať ich pozornosť. Ale príbehy sú podľa mňa tá možnosť, kde sa môžu nájsť rôzni ľudia. Či je to Róm, Maďar, Slovák, gej, žena, muž, nájde sa v tom. Lebo všetci máme rovnaké problémy aj rovnaké zážitky v mnohých prípadoch. Skutočne tam otváraš rôzne témy. Hovoríš o vzdelávaní, o slovenskom školstve, o vzťahoch, o športe. Taktiež sa vyjadruješ aj k Rómom. Ty sa hlásiš k rómskej národnosti? U mňa to je... Som špecifický prípad. Narodil som sa do rodiny, kde na mňa hovorili po maďarsky, ale môj pôvod je rómsky. Ale moje občianstvo je slovenské. Áno. Takže som Slovák, som Maďar, som Róm. Môže si vybrať. Ale nebránim sa tomu určite, že nie som Róm. Ale ja to vnímam tak, že som Tomáš. Jednoducho. Som Tomáš, som jeden človek. A
nie, u mňa tie národnostné témy nemajú úlohu ani rolu, by som povedal, alebo miesto, miesto národnostné otázky tohto charakteru, že by som rozvíjal také videá alebo myšlienky, že prečo sa nemajú radi, ale skôr naopak, že čo nás spája. Čiže skôr ľudí spájať, ako si už aj neraz povedal, ako ich rozdeľovať. Ja sa ale vrátim k tomu úvodu. Keď som ťa zacitovala, ty si na TikToku spomínal, že ľudia v roku 2009 písali, aby si nešiel na vysokú školu, pretože Rómovia skončia aj tak len zápasom, čo v tvojom prípade absolútne neplatí. Ty si ukončil vysokú školu, ukončil si aj doktorandské štúdium. Dnes pracuješ, ako som už spomínala, vo veľkej automobilke. Ako reagujú tvoji kolegovia, keď sa dozvedia, že si Róm? Doktorandské štúdium som neukončil, ale tam som študoval 3 roky po inžinierovi. Ale tak, na TikToku, ak sa nemýlim, si uvádzal, že máš titul PhD? Nie, nie, nie. Uvádzal som, že som absolvoval štúdium PhD. To je rozdiel. Ale sám som sa rozhodol odísť, aj keď som tam bol 3 roky z 3 na PhD. To je zase moja kapitola života, kde som tam stál pred tým diplomom, ale som si povedal, že nezaslúžim si ten diplom, lebo to je zase, to je na dlhú diskusiu, by som povedal, že naše školstvo, alebo tá veda, lebo prečo by som mal získať, by som povedal, PhD titul za to, že som sa niečo naučil tam z tých kníh, ale na nič som neprišiel, nič nové som neobjavil. Je to veda, je to vedec, vedecký titul, ale som už odbočil, áno. V mojom okruhu ľudí, hej, pochádzam z hudobnej rodiny, ale škola bola pre mňa vždy prioritou. Jediná voľba podľa mňa na zmenu je vzdelanie. A neštudoval som preto, lebo ma niekto tlačil, skôr naopak, aj by som povedal, aj moji blízki ľudia, nechoď, choď radšej zarobiť peniaze, ale ja som, a vždy som presvedčený, že to spravím, ale jednoducho idem za tým a spravím si tú školu. Ale na druhej strane nemám rád, keď mi niekto povie, že ty si Róm a si inžinier. To je zase pozitívna diskriminácia, čo nemám rád, lebo som jeden z tých 1000 inžinierov, ktoré končia možno ročne na Slovensku. Mal som rovnakú úlohu naučiť sa niečo z tých kníh, tých prednášok. Takže som proti negatívnej, ale aj proti pozitívnej diskriminácii. A tí, ktorí sa dozvedia, že som Róm, najprv sú prekvapení, lebo úprimne by som povedal, nečakajú. Neviem prečo. Majú také predstavy, že som Turek, alebo Arab, alebo Španiel, alebo Ind. Ale by som povedal, že sú rôzne reakcie, ale do toho by som nešiel, lebo to je veľmi nadlho. To je nadlho. Vzdelanie je pre teba dôležité, bolo pre teba prioritou. V čom podľa teba zlyháva štát, respektíve čo by mal zmeniť v slovenskom školstve? Ja som bol jednotkár. Preto sú moje videá zaujímavé v tom, že kritizujem niektoré veci, ale to z úst jednotkára to je nezvyčajné, lebo máme takú tendenciu, že tí horší študenti kritizujú systém. Ja by som prečo kritizoval, keď som mal samé jednotky. Ale práve preto, lebo síce mal som samé jednotky, ale aj rozprávam v mojich videách také príbehy, že vedľa mňa, ktorý sedel tiež Tomáš, mal dvojku z nejakého predmetu a vedel to lepšie ako ja. Povedal niektorý veciak mi on pomáhal. Takže možno aj to hodnotenie študentov, ideme, by som povedal, len na tie známky sa orientujeme. Na druhej strane je tam ďalšia vec, že študenti nemajú motiváciu chodiť do školy, lebo stres, áno. Skôr sa orientuje naše školstvo na hľadanie chýb, kde zlyhávaš. A nie tam, že ťa majú naučiť. A to je veľký problém. Ale z pohľadu rómskej problematiky segregovanie je najväčší problém, čo existuje.
už som o tom rozprával v jednom inom rozhovore, že poznal som jedného chlapca, ktorý so mnou hral futbal a jeho rodičia ho dali do špeciálnej školy a tú špeciálnu školu vyšiel tak, že nevedel čítať ani písať. Do tej špeciálnej školy chodili len Rómovia. A nemyslím si, že by sme takto mali rozdeľovať ľudí alebo segregovať. Podľa mňa práve naopak. Máme sa spoznávať, lebo aj tí, ktorí, stalo sa mi v jednom komentári, že mi niekto napísal, že Tomáš, ty si Róm a si taký milý. To som nevedel, že Rómovia môžu byť takí milí. On ani nepoznal možno. Len generačne to, čo vidí, počuje v rodine, sa to implementuje do vlastného života. A nemajú tie vzájomné skúsenosti. Možno má len tie zlé, ale keby mal viac tých skúseností, tak už by vedel rozdeliť, že dobre, máme rómsky problém. Ale to nie, tento prípad nebol problém Rómov, ale toho Jozefa Ferka. Takisto ako teraz máme tých, ktorí sú tu teraz Ukrajinci. Hej. K tomu sa tiež vyjadruješ na TikToku? Snažím sa vyjadriť k tým témam, ktoré ma zaujímajú. Tak ako v bežnom živote. A presne to, inšpirujú ma cez tie rôzne osobné skúsenosti v rodine, keď sa rozprávame, ale v okruhu blízkych, s kamarátmi. Tam bol jeden prípad, že jeden Ukrajinec robil bordel vo vlaku. A už nadával na tých Ukrajincov, ktorí sú na Slovensku. A preto som tiež mu snažil vysvetliť, že je to, by som povedal, že veľmi zlé kritizovať celý národ za to, že niekto spravil tam chybu. Nikdy ja sa snažím takéto vyhýbať sa takýmto, by som povedal, že zovšeobecňovaniu, pretože rovnaký problém u Maďarov, u Slovákov, u Rómov. Každá jedna skúsenosť je medzi tebou a mnou. Nie je to medzi Rómami a medzi Slovákom alebo tak. S akými najväčšími stereotypmi si sa doposiaľ stretol o Rómoch? Snažím sa to otočiť niekedy. Železo napríklad. Hej. Ľudia majú tendenciu spájať Rómov so železom. Urobil som také video, vtipného charakteru, ale aj edukačného, že síce ľudia spájajú železo s Rómami, ale nie je to železo, je to oceľ. Je to zliatina Fe a uhlíka v maximálnom koncentráciu 2,14%. Je to oceľ, nie je to železo. A tým ľudia sa aj naučili, že čo je oceľ a taká vtipná pripomienka, že spájajú so železom. Ale aj keby som to mal zhrnúť stručne, tak slovo Róm alebo Cigáň je na Slovensku nadávka. Nie je to vyjadrenie etnika. Málo kedy sa to používa, aby som povedal, na normálne, že pomenovanie nejakého etnika. Ale už keď počujem to slovo, tak väčšinou v kontexte je negatívnom. A tomu som chcel aj ja zabrániť. A ako to vnímaš ty? Ja už to nevnímam. Ale keď som mal 16 rokov, nejakí študenti starší mi tam kričali z niektorého poschodia z okna, že bež, cigáň, bež. A bola tam učiteľka moja, ale tvária sa to, že nepočuje. Ale právne tieto slová ma motivovali, že som necítil ani bolesť. Ja som behal, vyhral som. A je to vtedy mi to vadilo, ale teraz už to nevnímam. Už skôr hľadám riešenia, akože, aby som to analyzoval alebo riešil. Riešenie ukazuje, že aj na TikToku a ako si už aj dal nejaké ukážky alebo príklady, tak skutočne sa snažíš všetko zle obrátiť na niečo dobré alebo nájsť tam skôr nejaké pozitíva, nejaké riešenia. Bavili sme sa o školstve vo všeobecnosti. Čo by podľa teba ale pomohlo Rómom pri hľadaní si zamestnania? Úprimne by som povedal, ja som
nikdy nestretol s tým, že by ma diskriminovali. Dostal som sa tam, kde som sa chcel dostať, prešiel som cez pohovor, nemal som nikdy pocit, že by ma diskriminovali, ale to je kvôli tomu podľa mňa, že dostal som dobré vzdelanie. Takisto je dôležité nejako, aby ste vyzerať, som takto, že obliec sa niekedy, hovorí sa, že áno, oblečenie je len také materiálne, aby som to povedal, ale aj to by sa malo naučiť nejakým spôsobom, tá sebaprezentácia, že prídem niekam a keď je slabé školstvo, a rodina nemá na to čas alebo prostriedky, aby sa tomu venovala, tak musí sa to dieťa naučiť niekde inde. A to by malo byť škola a hlavne základná škola. Ja som išiel na PhD, lebo som chcel učiť na vysokej škole niekedy, až keď získam skúsenosti. A teraz som zistil, že dospelí ľudia ma už nezaujímajú. Oni sú pre mňa hotoví. Ja by som sa chcel zaoberať s mládežou. Úplne od malička, lebo tam je šanca zmeniť niečo, lebo aby tým deťom škola sa stala útočiskom niekedy, lebo to, čo doma nedostane, môže dostať presne v škole. A to je základná škola už od materskej školy. A tam, keď sa naučia aj tie základy, aj tú všeobecnú inteligenciu, tak podľa mňa nebudú mať ani problém sa presadiť ďalej. A to je dlhý beh. Beh na dlhé trate. Je nejaká šanca, že ťa uvidíme v škole ako učiteľa jedného dňa? Ja by som povedal, že možno v rámci nejakého projektu by som... keby som mal vlastnú akadémiu, to by bol môj nejaký sen, kde by som mohol vzdelávať. Ale nemyslím si, že priamo do nášho školstva by som nešiel. Ale v dnešnej dobe sú možnosti aj cez internet. Ja tam niekedy dávam študentom otázky. Teraz sú maturity. Tie som im dával nejaké otázky. A bože, oni tam scrollujú a aspoň na tú sekundu uvidia u mňa niečo, že Ľudový Štúr, 1815 alebo niečo a už možno im tam ostane lepšie ako v škole, kde sú nudení, nechce sa im to. Čiže vtedy, keď to nečakajú, odo mňa dostanú informáciu. A to je skvelé, že aj takýmto spôsobom vieš a môžeš vzdelávať mladých ľudí. Tomáš, ďakujem veľmi pekne, že si prišiel a ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne.